Čaute ľudia, ja som Ohni Adam, dnes vás vítam pri novom videu a toto video bude po dlhej dobe konečne silvestrovské. Toto video bude o tom, čo sa mi všetko zvýšilo na Silvestra, tak my sa môžeme ísť vrhnúť na to. Takže, ako prvé sa mi zvýšila táto zapalná šnúra, ktorá už je odbalená, je celkom dobrá. Ako ďalšie, tu mám 16 cm prskavky, ktorých je iba jeden kus. Ďalšie tu sú 40 cm prskavky, ktoré horia takto na zlato, ako vidíte podľa obalu. Mám tam ešte nejaké 3 kusy. Ďalej tu mám ďalšie 40 cm prskavky, tam už mám asi len nejaké jeden kus znova. Ďalšie tu mám 55 cm prskavky, tam sú asi 3 kusy. Pre zmenu tu máme ďalšie prskavky, tie som dostala ako darček, 17,5 cm. A pre zmenu tu máme ešte ďalšie prskavky, tieto sú 70 cm, ani sa mi nevojdu na celý záber. Ako ďalšie, tu máme túto vecičku, čo som nevedel, čo minulý rok je a zistil som, že to je žabak. Takže to som dostal tiež ako darček, taká malá vecička, ktorá by mala že vraj praskať. Potom tu mám búchajúce guličky, tie mám pre istotu takto 5 krát. Ďalej tu mám veľké búchajúce guličky, ktoré vyzerajú asi nejak takto. Takže veľké. Potom teraz efektová pyrotechnika detská, to sú včielky. Mám tu ešte 2 kusy. Potom nesmie chýbať ani čmelák. Mám už iba jeden kus, takže takýto čmeliačik. A čo nesmie chýbať z detskej pyrotechniky sú rachotivé balónky zo detskej sady. Už sú tam iba nejaké 2 balónky, takže... Ale mám ešte ďalšiu zásobu, čo sú crazy bally. Mám tu už iba 2 kusy, takže crazy bally. Ďalej tu mám super vec, pretože sú to meteority a meteority veľmi dobre praskajú. Už tu mám iba nejaké 4 kusy, áno 4 kusy, takže musím dokúpiť. Takže meteority. A potom posledné z detskej pyrotechniky je tu Tasmania. Mal som na Silvestra 3 balenia, ale tak 2 som si vyničil, tak tu mám ešte tretie celé, plné, 3-kusové, 3-kusové, neviem ako sa to povie. No a teraz môžeme prejsť na petardy. Máme tu Dum Bum Nano. Potom tu máme Dum Bum Micro, ktoré už mám málo kusov, takže musím asi dokupovať. Ako ďalšie tu mám pirátky. Je ešte veľa kusov, okolo nejakých 40. Má to 100 kusov, ale už tu mám iba nejakých 40. A ako posledné najsilnejšie, čo mám, sú Explosive 3, 20 kusov v balení, ostali mi len 8. Takže toto všetko mám. A ešte tu mám pre vás jednu vec. To je takýto balík. No a tento balík bude v unboxingu. Unboxing vyjde 24.12. alebo 25.12. Takže nezabudnite si dať odber, aby vám nič neušlo. No a v tomto balíku budú ohňostroje a detská pyrotechnika. Budem asi mať aj balík s petardami. Mám ešte 3 takéto asi 5 krát väčšie balíky. Takže asi takto. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, daj like, odber aj zvoneček, aby som blbeček a zatiaľ čau.